Roky pôsobila ako modelka v zahraničí. V Londýne vyštudovala BCNH College of Nutrition and Health. Ako sa stravujeme v porovnaní s inými národmi, ktoré spoznala? Čo hovorí na diety aj tie známe a populárne ako keto, paleo či intermittent fasting, teda prerušovaná hladovka? Ako sa stravuje ona? V čom robíme najviac chýb? A vie nám dať návod, ako na zdravý životný štýl, zdravé stravovanie? Mojím dnešným hostom je Eva Cvopová. My sa poznáme dlhšie, takže si budeme týkať. Evka, pekný deň, ahoj. Ahoj, ahoj, rada ťa počujem po dlhej dobe. Musím priznať, že ty si sa vrátila nedávno z Francúzska a mne to celkom nahráva, pretože sa ťa možno môžem priamo opýtať, ako sa stravuješ povedzme vo Francúzsku a ako sa stravuješ tu na Slovensku. Je v tom rozdiel? Nie. Musím povedať, že nie. Ja si akože veľmi držím svoju stravu. Nemám žiadne obmedzenia. Ja som nikdy nedržala žiadnu dietu. Samozrejme, počas školy som vyskúšala rôzne diety, rôzne detoxy a tak ďalej. Ale to bolo na základe toho, že sme vlastne to testovali sami na sebe. Ale diety vôbec nedodržiavam. Aj tá moja strava sa veľmi neliší, ako jedávam na Slovensku alebo vo Francúzsku alebo kdekoľvek inde. Akurát musím povedať, že v tom Francúzsku je tá strava o mnoho kvalitnejšia. Produkty sú bio, sú to vlastne farmári, chodím tam na svoje vlastné trhy. Tu na Slovensku som v tom troška obmedzená. Musím sa priznať, že chodím nakupovať do Rakúska. A nájdem tam tú stravu o mnoho kvalitnejšiu, hlavne akože to mäso a zeleninu. Čo raňajkuješ napríklad? Čo si dnes raňajkovala? Moje raňajky sú v podstate stále skoro také isté už niekoľko rokov. Robím si také smoothie proteínové. Je v tom proteín, sú v tom vločky, banán, mrazené ovocie. A dám to ešte aj nejaký kolagén sem tam. A potom ešte za tým si dám ovocie. Čo hovoríš na diety všeobecne? Pýtam sa preto, lebo je opäť sme na začiatku roka. Ako vždy, veľmi veľa ľudí si možno už nedáva záväzky v rámci tohto covidu, ale prosto chce nejakým spôsobom po tých Vianociach odľahčiť, zmeniť to stravovanie a prechádza, ja to vidím vo svojom okolí, na všetky tie, ktoré som už spomínala, či už paleo, alebo keto diety, alebo ten intermittent fasting. Čo si o tomto myslíš? Alebo čo hovoria aj u vás na škole? Ja som úplne proti dietám a tak ma to aj učili v škole. Nás to učili vlastne naše telo vlastne do určitého stresu, keď človek dodržiava hociakú dietu. A pokiaľ nie je tá strava nastavená takým správnym štýlom, to telo si vytvára ako keby zásoby, lebo ide do určitého stresu pri tom. A v tomto telo vždy to vráti tomu človeku, volá sa to, že jojo efekt, čiže aj keď tá dieta vlastne, vidíte na konci tej diety, že ste schudli, ja neviem, 7 kg, 6 kg, 10 kg, niekto možno aj 15, tak to telo vlastne sa dostáva do stresu a pokiaľ tá strava nie je vyvážená, ono to vráti naspäť tomu človeku. Čiže ja som vôbec nie za diety, hlavne u mňa jedno veľké nehľadovať. To je omega podľa mňa každej diety alebo každého nastavenia toho človeka na začiatku roka. To by som chcela všetkým akože odporúčiť, určite nehľadovať, lebo to je najhoršie, čo vlastne môžete pre to telo urobiť. Treba sa zdravo stravovať, treba nájsť určitý balans, ako tú stravu si rozložiť počas dňa. Dá sa stravovať teraz zdravo a dá sa variť veľmi rýchlo. Moja strava napríklad každý, či je to obed alebo večera, raňajky, nie dlhšie ako 15 minút. Takže dá sa to. Ide tam len o tú disciplínu, aby to tí ľudia dodržiavali. Samozrejme je dôležitý pridaj, príjem a výdaj. Čiže tí ľudia by sa mali hýbať aspoň 2-3 krát týždenne. Či už je to chôdza v lese, prechádzka s psom, či je to ťažší šport, napríklad ako funkčný tréning, alebo Jasne. Či je to bicyklovanie, čokoľvek. Ale treba tomu telu dodať proste ten príjem. Výdaj. Áno. Ale čo ľudia zabudajú na to, že napríklad, budem to hovoriť na sebe, že napríklad človek ako ja, keď sa zobudí, my z ničoho žijeme. Naše
naše orgány musia z niečo žiť a musia pracujú na základe čoho? Na základe toho, koľko stravy im dáme. Čiže my ako bežný človek, napríklad ja potrebujem určite aspoň 1400 kalórií denne na to, aby mi orgány správne fungovali. Hlava, pečeň, obličky, srdce, čokoľvek, áno. Čiže ľudia na toto zabúdajú a povedia mi, napríklad sa stretnem s kamoškou, že som na diete a dneska som zjedla ráno banán, na obed si dám šalát, no tak podľa mojho výpočtu je to možno nejakých 300-400 kalórií. To telo ide do brutálneho stresu a ukladá si vtedy tuk. Lebo to si vtedy povie, že ok, že ty mi nedáš určitý príjem, tak ja ti ukážem a mení to vo forme tuku. Všetko, čo ten človek do seba dá, sa mení na tuk. Čiže keď má človek nejaký výdaj, ako napríklad ja, že športujem dvakrát do týždňa a tým športom možno spálim 300-400 kalórií, môj denný príjem musí byť určite aspoň 1600 až 1800 kalórií. On to znie, že to je strašne veľa, ale nie je to veľa a hlavne takto človek netrpí tými dietami. Človek musí pochopiť, že na to, aby keď vydá, musí aj prijať, ale na to, aby zhodil, musí aj prijať. Inak funguje. Myslím, že o tomto by sme mali vyslovene čo najviac rozprávať, pretože naozaj veľká väčšina ľudí si myslí, že musí teda len dietovať a zosekávať veci. A ja to tu naozaj vidím aj vo svojom okolí, tie mladé baby úplne vynechávajú cukor, úplne vynechávajú tuky. Čo si o tomto myslíš? Takto. Cukry ja príjmam napríklad len viac menej vo voci. Akože samozrejme, keď mám chuť na nejaký koláč, lebo boli Vianoce, alebo mám narodiny, alebo niečo také, ja si ho dám, ja si ho dopriem. Ale budem uprímna, moje telo si nepýta cukor. Pretože ja mám tak vyváženú stravu, že ten cukor ono si zoberie z rýže, zo zemiakov, z ovocia, z glukózy, čo je, to je zdravý cukor, áno? Jasné. Potom ľudia, keď si napríklad dajú na obed šalát s kuracím mesom a nedajú si k tomu ani kúsok chlebíka, ani kúsok batatu napríklad, tak to telo si vypýta náspäť ten cukor a bude to pýtať vo forme napríklad čokolády. A potom vlastne ten príjem kalorický nám stupňuje. Hej. Napríklad môžem spomenúť intermittent fasting. Hej. Ono, viem, že to strašne veľa ľudí pomohlo, ale ono je to vlastne len o kalorickom príjme. Proste niekto si nedá tú večeru, čiže má o 300-400 kalórií menej, tak samozrejme, že schudne, áno. Ale na dlhodobo sa to neodporúča. Odporúča sa podržať takisto len na 6 týždňov. Lebo potom sa tam stáva ten jojo efekt. Jasne. Takže určite treba papať, treba napríklad môj známy, keď strávia som, neviem, 1-2-3 dní, hovoria, bože, Evi, ty strašne veľa ješ. A ja hovorím, neviem, ja jem veľa, ale správne veci. A preto moja váha sa nemenia, mám 56 kg celý život vlastne. Samozrejme, predtým, ako som začala študovať, takisto som mala obrovské chyby, tiež som si myslela, že menej jesť znamená menej kilo na váhe a tak ďalej. Samozrejme, to je úplne blbosť. To telo proste musí žiť z niečoho a pokiaľ vy športujete, musíte mu ešte dodať, hej, na to, aby si ono odberalo tuk. Tak vám si predmyslí presný opak. Myslím, že dôležité je práve to zloženie tej stravy. Takže akým spôsobom máš tú stravu napríklad ty zloženú? Hovorím o Eve, pretože ju poznám a má 180 cm. Myslím si, že ty si tak vysoká ako ja. Máš tých 56 kg a naozaj sa ti to teda drží, nemení. Čo ješ napríklad celý deň, alebo povedzme týždenné rozloženie stravy a ešte znova niekoľko názorov je na to, či jesť 5 krát do dňa alebo 3 krát do dňa, čo hovorí múdra škola? Takto. Ja vždy, keď sa niekto opýta na rady, čo sa týka jedla, vždy poviem tomu človeku, buď jedávaj 5 krát do dňa, ak ti to vyhovuje, alebo jedávaj 3 krát do dňa, ale príjmi ten kalorický príjem. Čiže ja napríklad jedám častejšie, pretože ja strašne veľa pálim, ja som, mám stále pocit, stále, ja som hladná. Po dvoch hodinách, keď sa najem, vždy som hladná, tak vždy si niečo musím dať, bohužiaľ. Čo je toto niečo? Ale niekto napríklad nestí, ja samozrejme chápem, že niekto má robotu, prácu, nedokáže stále mysleť na to, že sa musí stále len doplňať nejakou stravou, takže keď to niekomu vyhoduje trikrát, je to v poriadku úplne. Ja jedám krát za deň, moja strava je väčšinou zložená z proteínov, sacharidov a tukov. Na raňajky tuky nemám, ale doplňam si ako vo forme snacku, či si dám mozzarellu, alebo napríklad oriešky, alebo avokáda si dám. Ten obed a večeru mám určite zloženú zo všetkých týchto troch zložiek, pretože by som bola inak hladná.
Keďže si dám len napríklad meso s rýžou a so šalátom, bola by som hladná. Väčšinou si dávam k tomu ešte aj hummus alebo avokádo, aby ma to zasytilo. A hlavne potom má človek aj viacej energie. A aké najčastejšie chyby teda, okrem toho, že ľudia nejedia, čo vidíš alebo v rámci národov? Čo vidíš, v čom robia Slováci takú tú zásadnú chybu? To, že určite, že hladujú a toto je, to hladovanie je obrovský problém. Ľudia si ako keby nedoprajú a voľa sú Slováci strašne leniví. Leniví a pre mňa veľmi nedisciplinovaní. Ja mám možno šťastie, že som od 14 odišla do sveta, musela som sa starať o seba a bola som guidovaná určitými ľuďmi a musela som ich rešpektovať, čiže tá moja disciplína je obrovská. Ja keď si niečo poviem, tak ja to fakt dodržím. Jasne. Ale zase akože mám úplne voľnosť, čo sa týka aj jedla, aj ostatných vecí. Zase, aby to nevyznelo, ja tomu rozumiem. Ja tomu rozumiem. Že tak nejakovaný život vôbec nie, alebo kamoši ma poznajú. To je vnútorná disciplína, jasné. Ale určite tá nedisciplinovanosť. Sú leniví, variť. Jednoducho radšej si povedia, že dám si pohár vína a nebudem si variť večeru, veď to je taký istý kalorický príjem, ale to telo strašne trpí v tomto. Takže a prekysluje nás to a tak ďalej. Čiže toto je ďalšia veľká téma, aj keď na ňu už v tejto chvíli nemám veľmi čas, to, či vlastne telo si samo reguluje, to prekyslovanie alebo detoxikácia, možno ešte veľmi krátko, aspoň k tomu by sme mali povedať, lebo presne je čas, že všetci idú v tejto chvíli prečisťovať, detoxikovať. Takto, detox, takisto s ním nesúhlasím. Možno preto, že som to aj skúšala na sebe počas školy a tak ďalej, robila som rôzne juice fastingy a tak ďalej. Ona by všetci vedeli, telo všetko detoxikuje samo. Tak dané a jednoducho detoxikácia napríklad juiceová takisto nie je zdravá. Odplavuje sa nám strašivá vlákniny z hrubého čreva, hej, ktorá proste, ktorú práve, že my si máme formou jedla stravy doplňať. Vláknina je napríklad, sa volá, že je to taká čistiaca kefa nášho hrubého čreva. Čiže vlákniny nájdeme napríklad v avokáde, vo všetkých zelenine, v orieškách, vo vločkách, hej, a treba si to doplňať. A ľudia práve, že týmto robia, týmto detoxom robia presne opak. Ľudia chcú detoxikovať, je na to úžasná vec. Je to šport, kde sa človek spotí. Je to sauna, kde sa človek spotí. Spánok je obrovský detoxifikačný systém. Ale určite by som neodporúčala niečo také ako ten juice fasting, alebo bydle na vode, alebo na banánoch celé dny, lebo už aj s tým som sa stretla. Takisto je to jojo efekt, ešte to som zabudla povedať, že tým ľuďom to robí v konečnom dôsledku veľmi, veľmi zle, lebo to telo, keď nepríjma kalórie počas týždňa alebo 5 dní, ono potom si to doberie. Jasné. To je jedno s druhým súvisí. Ľudia si neuvedomujú, že ten detox, aj tie diety, to hľadovanie, to všetko je jeden systém vlastne. A to telo si to vždy zapamätá. Evi, ďakujem veľmi pekne. Som veľmi vďačná za všetky tieto názory. Dúfam, že sa ešte uvidíme. Ja len pripomínam, že našim dnešným hosťom bola absolventka BCNH College Nutrition and Health of London, Evka Cvopová. Evi, dovidenia. Pekný deň. Držte sa. Všetko zdraví. Ahoj. Pa, pa.